Tak decka, kto je to manažér? Manažér je niekto, kto riadi ľudí. Michal, čo robí taký manažér? Plánuje a organizuje. Super. Kto je to manažér? No, manažer je človek, ktorý sa vozí na drahých autách a nosí oblek. Áno, reprezentatívna zložka je veľmi dôležitou súčasťou každého manažera, ale je to len minimum z toho, o čo by sa mal manažér starať. Musí svoju prácu vykonávať ako hobby a starať sa o hotel, ako by bol jeho vlastný, aby si mohol všímať všetky detaily a vykonávať tak svoju prácu svedomito. Len tak môže zabezpečiť vysoké štandardy a požadovanú kvalitu služieb. No a v prvom rade je to hlavne práca s ľuďmi, či už zamestnancami, ale aj so zákazníkmi, ktorým chceme tieto služby ponúkať, uistiť sa, že z nášho hotela odchádzajú spokojní a šťastní a veriť tak, že sa k nám budú opäť vrácať v budúcnosti. Zákazníkom nemusí byť len jednotlivec, ale sú nimi aj firmy. Požiadavky firiem sú častokrát zložitejšie než tie tvoje. Jednou z mojich úloh je ich všetky zabezpečiť. Manažment kvality nájdeš v rôznych odvetviach. V automobilovom priemysle, v elektrotechnike, v potravinárstve, komunikáciách alebo IT servise. Prečo mám rád manažment kvality je jednoduché, pretože som sa rozvinul ako osobnosť, poznal som rôzne kultúry, mohol som cestovať, používam jazyky a ani jeden deň nie je rovnaký. Ak práve premýšľaš, kam sa majú uberať ďalšie tvoje univerzitné kroky, odporúčil by som ti štúdium manažerstva kvality. Dôvod je úplne jednoduchý. Študijných odborov je málo a dopyt po vás je veľký.